Prajem vám Boží pokoj. Dnes som si pripravil zamyslenie, čo znamená zákon a milosť. Lebo mnohí veriaci tomu nechápu. Otvorme si Rímanom 3. kapitola 9. a 10. verš. Čo teda? Máme jazda nejakú prednosť? Vôbec nie. Veď práve sme obvinili Židov aj Grékov, že všetci sú pod hriechom. Ako je napísané, niet spravodlivého, niet ani jedného. A teraz si prečítame v tej istej kapitole od 21. po 24. verš. Teraz však je zjavná Božia spravodlivosť. Bez zákona. Dosvedčená zákonom a prorokmi. Božia spravodlivosť skrze vieru Ježiša Krista pre všetkých, čo veria. Lebo všetci zrešili a nemajú Božiu slávu. Dajme si otázku. Čo všetko robíme pre Pána Boha? Dajme si príklad. Slúžime, snažíme sa dodržiavať prikázané, študujeme Bibliu, dávame desiatky, ale pritom sa nám trasú ruky. To všetko je dobré. Áno, mali by sme to robiť. Pýtam sa, má to súvisť so spravodlivosťou? Nie. Má to súvisť so spasením? Nie. Dajme si príklad. Abel, Kainov brat, on neveril, že ho zachráni jeho obeť, jeho skutok, ale Božia obeť. Čo ho zachránila? Jeho viera v Boha. O tom hovorí Hebrejom 11. kapitola, 4. verš. Noach veril. Tí, ktorí vstúpili do archy, boli zachránení. Či nie? Áno, lebo uverili. Abraham, Sára, Jozef, Mojžiš, Rachab, Daniel, Lotor na kríži. Skrze čoho boli zachránení? Skrze milosť. Je to tak? Tak, ako Abraham uveril v Boha a bolo mu to pripočítané ako skrze spravodlivosť. A my vieme, že spravodliví budú žiť z viery. Z čoho? Z viery. Z milosti. To nie je skrze nás. Efezanom 2.8. Veď ste spásení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás. Je to Boží dar. Vieme aj to, že bez viery nie je možné ľúbiť sa Bohu. Ale nie zachraňuje nás samotná viera, ale zachraňuje nás Boh skrze vieru. To nie je z nás. Chápeme tomu? Viera je to, čoho sa držíme. Ale Boh je ten, ktorý nás vytrhne do neba. A nemôžeme si to my zaslúžiť nejakým svojim skutkom. Boh nepracuje na základe toho, čo robíme. Boh pracuje preto, že On je verný, nie na základe nás. Aby sme museli všetko vložiť, a my musíme všetko vložiť na Boha. Jeho vernosť, jeho slovo, jeho zaslúbenia a jeho zásluh. Rímanom 3.23 nám hovorí, lebo všetci zrešili a nemajú Božiu slávu. Takže sme ospravedlnení jak zadarmo. Milosťou skrze Ježiša Krista. Dajme si otázku. Keby sa náš život mal premeniť niekde na obrazovku, boli by sme šťastní? Asi nie. Za mnohé veci z minulosti a aj z súčasnosti by sme sa hanbili. A keby sme dali na obrazovku Abrahamov alebo Mojžišov život, bolo by to v poriadku? Ani Abraham, ani Mojžiš by z toho nemali radosť. Ale čo? Ale čí život by sme mohli dať na obrazovku? Život Ježiša Krista. A preto sme zachránení len skrze Ježiša Krista. A našou úlohou je veriť v Ježiša Krista.
Jedine v ňom je spása. Abraham, Mojžiš, Izaiáš boli tými najlepšími v starom zákone a Rachab tou najhoršou. Pýtam sa, kto z nich bude zachránený? Ako je možné postaviť vedľa seba Abrahama, Mojžiša a Rachab? Kto z nich nebude zachránený? Všetci sú zachránení. Ako? Z milosti, skrze vieru. Aj Rachab musela veriť, lebo nebola by pre ňu nádej. A keď si zoberieme apoštola Pavla, alebo Lotra na kríži, kto z nich bude zachránený? Aj Pavol, aj Lotor. Ako? Skrze milosť a vieru. Keď zoberieme Máriu, Ježišovu matku, ženu pri studni, alebo Máriu, prostitútku, ktorá z nich bude zachránená? Asi všetci. Ako? Milosťou skrze vieru Ježiša Krista. Abraham, kedy mu bola pripočítaná spravodlivosť? Keď opustil svoju zem a posluchol Boha. A tak si to zaslúžil. Aj keď chcel obetovať svojho syna Izáka. A Boh mu dal spravodlivosť, že chcel obetovať svojho syna. Boh je ochotný zachrániť aj toho najposlednejšieho. Nie preto, čo robí, ale preto, že verí. Jeremiáš 13:23 nám hovorí. Či môže kušiec zmeniť farbu svojej kože a leopard svojej škvrny? Ako dokážete konať dobro vy, navyknutí na zlobu? Spravodlivosť si sami nezaslúžime, ani si ju nekúpime. Boh nám tu ponúka ako dar. A to nie je z nás. Tak prestaňme sa vychvalovať, lebo sa to nikomu nepodarilo ani nepodarí. Spravodlivosť Lotra, spravodlivosť Pavla a moja spravodlivosť. Čo si myslíte, ktorá je väčšia spravodlivosť? Spravodlivosť je rovnaká. My nemáme žiadnu spravodlivosť, ale Božia spravodlivosť je nekonečná. A nám ľuďom sa to nikdy nepodarí. A to musíme pochopiť. Že chodením do zboru, alebo dodržiavaním soboty, alebo zapájanie sa do služby, áno, to sú dobré veci. Ale musíme pochopiť, že aj keď budeme dodržiavať zákon, nič z toho nás nezachráni. Takže zachránení budeme, keď budeme veriť v Boha, lebo len On je schopný nás zachrániť skrze Ježiša Krista. Zákon nemáme preto, aby nás zachránil, ale preto, aby nám ukázal, aký sme. Áno, zákon je spravodlivý a dobrý, je to Boží charakter a neslúži k zachrane. Nemilme si koleso z volantu. Oboje z týchto vecí je potrebné, ale každý plní niečo iné. Takže aj zákon, aj milosť plňa iné úlohy. A preto je spasenie z milosti a z viery. A kto si myslí, že svojimi zásluhami niečo dokáže, tak je na omyle. Musíme si priznať, že zo skutkov zákona nebude nikto spasený. Naše skutky nás nezachránia. Otvorme si Rimánom 3:19-20. Vieme však to, že čo hovorí zákon. Hovorí tým, čo sú pod zákonom, aby umkli všetky ústa. Aby celý svet bol vinný pred Bohom. Takže prečo bol daný zákon? Aby umkli všetky ústa všetkých, ktorí sa hrdia svojimi zasluhami. Aby, ako čítame, aby celý svet bol vinný pred Bohom. Boh dal zákon,
aby sa ukázala naša potreba po zachrancovi, spasiteľovi, vykupiteľovi. Ak si myslíme, že dodržiavame všetko, tak určite nám niečo chýba. Keď sa pozrieme na bohatého mladenca, on prichádza za Ježišom a pýta sa ho: Učiteľu, čo mám robiť, aby som získal večný život? Chceli by sme aj my na to odpoveď od Ježiša? To je dôležité vedieť. A čo mu hovorí Pán Ježiš? Veď poznáš prikázanie, poznáš zákon. Čo tu používa Pán Ježiš? Zákon. A prečo ho použije Pán Ježiš? Aby umkli všetky ústa. Pýta sa: poznáš prikázanie? Ktoré? Nezabiješ, nescudzoložíš, nepokradneš, nebudeš krivo svedčiť, cti otca aj matku. Milovať budeš svojho bližného ako seba samého. Čo povedal mladenec? Toto všetko som zachovával. Keď ten mladenec všetko zachovával od svojej mladosti, tak musel byť veľmi dobrý a mal sa čím chváliť. Ale Ježiš na ňo s láskou pozrel a povedal: choď, predaj všetko, čo máš a nasleduj ma. Pán Ježiš používa zákon. On dáva zrkadlo tomu mladencovi. Čo z toho vyplýva? Že ten mladenec nemiluje Boha celým svojim srdcom. A to je prvé, najdôležitejšie prikázanie. Áno, všetky sú dôležité. Takže jeho Bohom boli peniaze. A Pán Ježiš skrze zákon to odhaluje. A tento mladenec robí to, čo hovorí Pavol Rímanom 3. kapitole. Všetky ústa sú umlčané. Všetká pýcha zlomená. A ukazuje sa, čo potreba po spasiteľovi. A tu sa ukazuje, že sme všetci vinní. Takže, aby sme to pochopili, Ježiš Kristus je jedinou cestou spásy. Boží zákon nás nemôže spasiť. Boží zákon nie je zdrojom života. Zdrojom života je osoba Ježiš Kristus. Zákon nás nemôže očistiť. Zákon nám nemôže niesť bremena. Ale nás aj vyzýva jeden druhému nieste bremena, aby sa naplnil Kristov zákon. Jedinou cestou spaseniu je len Ježišovi Kristovi a na to máme pamätať. Boží zákon nás neočistí od našich hriechov. Ospravedlnenie nie je dosiahnuté skutkami, ale vierou Ježiša Krista. Boží zákon za nás neprelial krv. Ani nebudeme ospravedlnení dodržiavaním zákona, kým budeme žiť na tejto zemi. Dajme si otázku. Bol Ježišov život spravodlivý? Áno. A to dosvedčuje aj zákon. Ale my to o sebe nemôžeme povedať. Ale my, keď príjmeme Kristovu spravodlivosť, tak vtedy zákon povie áno. Tak to je spravodlivosť, Kristova spravodlivosť. Tak to je Kristova spravodlivosť. Pán Boh tu poslal Ježiša, ktorý nám tú spravodlivosť dá. Cesta spásenia nemôže byť do skutkov. Ale dávajme si pozor, aby sme tou cestou nešli. Takže zákon a Kristus nejdú proti sebe. Pán Ježiš nebojoval proti zákonu. Pán Ježiš žil v súlade so zákonom. Pán Ježiš ako človek bol jediný, dokonalý, bezriešný, spravodlivý. Dajme si otázku. Keby Pán Ježiš riešil ako človek
Potreboval by zachráncu. Áno, ale Pán Ježiš bol dokonalý a preto nám ponúka svoj spravodlivý život, spravodlivý charakter. Ale my sme zrešili. Tak nemôžeme dokonale poslúchať Boží zákon. Je to nemožné, lebo my nechápeme my nemáme nejakú spravodlivosť. Je to Ježišova zasluha, nie naša. Tak, takýmto spôsobom, áno, budeme mať spravodlivosť. To je Ježišova zasluha. A Pán Ježiš chce zobrať na seba naše hriechy a dať nám čo? Svoju spravodlivosť. Ale ak sa mu odovzdáme a príjmeme ho za osobného spasiteľa, tak on nás pre svoje zasluhy bude pokladať za spravodlivých. Bez ohľadu na hriešnosť našho života. Pretože sme prijali Božieho Syna za svojho spasiteľa. A keď príjmeme jeho Syna, jeho život, vtedy nás Boh príjme za svoje deti. A na záver si prečítame Filipanom 3. kapitola 8., 9., 10. a 11. verš. A vôbec všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznania Krista Ježiša, môjho Pána. Pre neho som všetko ostatné stratil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. A bol v ňom ako človek bez vlastnej spravodlivosti, ktorá je zo zákona. Ale aby som mal spravodlivosť skrze vieru v Krista, spravodlivosť z Boha, založenú na viere, aby som poznal jeho moc, jeho zmŕtvychvstanie i účasť na jeho utrpeniach. Beriem na seba podobu jeho smrti, aby som tak dosiahol vzkriesenie z mŕtvych. Amen.